Slovenská verzia tejto meditácie je veľmi dobrá. Predovšetkým pre zaspávanie a večerný pokoj. Samozrejme viete meditovať a pohovárať sami k sebe. Uvoľnite sa a postupne začneme s touto meditáciou. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti, milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Takto prehovárajte k svojmu vnútornému dieťaťu, k sebe samému, k svojej minulej verzii, k tej časti seba, s ktorou máte problémy. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi, ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi, prosím, odpusti mi,
ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa, prepáč mi. Prosím, odpusti mi.
Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi.
Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Prepáč mi. Prosím, odpusti mi. Ďakujem ti.